Dobré ránko, ďalší deň a včeraj sa dokázalo, že Jaroslav Naď nás bohapusto klamal spolu s Remišovou a všetkými, ktorí tvrdili, že naše migy sú nepojazdné, neschopné, že sú to črepy, pretože včera Slovenskú republiku opustili 4 migy, ktoré si dovolím povedať, ukradli Jaroslav Naď Slovenskej republike a spolupáchateľom tohoto trestného činu sú nikto iný ako Zelenský a spol. Takže áno, priatelia, 4 migy odleteli zo Slovenska, ešte sme ich naplnili benzínom a super, nie? Náš majetok odišiel. Priatelia, toto je vlastizrada a krádež. A zatiaľ Rusko a Čína podpisujú dohody. Obchodné dohody, vojenské dohody, pretože Európska únia si myslela, že keď udelí sankcie spolu so Spojenými štátmi americkými na Ruskú federáciu, takže tým pádom Ruskú federáciu vypnú. A jediné, čo dosiahli, je to, že Ruská federácia a Čína a ostatné krajiny, ktoré podporujú Čínu, o 10 rokov preskočili svoje obchodné aktivity a posunuli sa dopredu o 10 rokov. Takže áno, priatelia, veselo Čína a Čína a Ruská federácia vytreli zrak Európskej únii a zatiaľ, čo Európska únia a Spojené štáty americké majú ozaj veľké problémy a valí sa to na nich ako jedna vlna za druhou, viď pada bankový sektor, a umelo to udržujú ešte, aby ako tak vydržali mesiac, dva bankové systémy, tak Rusko a Čína podpisujú dohody o spolupráci, obchodné dohody a najpodstatnejšia je tam aj tá vojenská dohoda. A zatiaľ Británia posiela na Ukrajinu strely obohatené uranom. Super! Lepšie ani nemôžete ísť. A na Slovensku nám Igor Matovič dokázal, že nás 2 roky krmili klamstvami počas COVID krízy. Igor Matovič zázrakom na 7. deň po pozitívnom teste na COVID-19 si behal po Národnej rade, áno, už mohol, totižto Úrad verejného zdravotníctva a tučko-bombička Mikas zrušili všetky opatrenia. 2 roky ste nás krmili a ťahali za nos. Po 2 rokoch je to celé zle. Takže a zatiaľ ešte ďalej na Slovensku Edko Polepetko Mimoň Heger ide zavrieť Putina. Normálne by ho išiel zatknúť. Tak mu prajem veľa šťastia. Európska únia mimochodom, priatelia, nemá nič iné na práci, ako zaoberať sa Slovenskou republikou a Českou republikou. Im totižto už prekáža aj to, že naše ženy majú prídavné, teda koncovku OVA, čo Európska únia sa rozhodla zrušiť. Čiže napríklad taká Jana Bytto Cigániková nebude Jana Bytto Cigániková, ale už len Jana Bytto Cigánik. A všetky ženy od 1. júla si budú musieť vymeniť doklady, pretože už nebude napríklad Beata Šounová, alebo čo ja viem, Zuzana Čaputová, ona už bude len Zuzana Čaput. Vám to už dobre drbe na tie hlavy. Prepáčte za to, že nejde asi pravdepodobne obraz, neviem čo sa stalo, ale pravdepodobne zvuk ešte ide. Takže toto je najväčší problém Európskej únie, že na Slovensku a v Čechách máme koncovky ženských mien OVA a musia to zrušiť. Je toto normálne? A samozrejme, ešte na záver, priatelia, Klus dostal na papulu v Európskej únii, vyhlásili mu priam nedôveru a naši sa budú tváriť, že je to všetko v poriadku. Stančík bojuje proti hybridnej vojne, pretože pre fašistickú Európsku úniu je sloboda slova už nepodstatná a každý, kto má iný názor, ako prezentujú liberáli, je hybridná vojna a sloboda slova neexistuje. Je na čase, priatelia,
vystúpiť z tejto fašistickej zložky, ako je Európska únia, alebo zmeniť tam tých liberálnych debilov. Pekný deň prajem.